Mojím hosťom v štúdiu je investičný sprostredkovateľ Martin Babocký. Dobrý deň. Dobrý deň, prajem. No ako mám začať s investovaním? Na koho sa mám obrátiť, keď nemám vôbec žiadne skúsenosti? Veľmi dobre ste povedali, že treba sa na niekoho obrátiť, pretože veľa ľudí si myslí, že investovanie je jednoduché aj pre neho samého, pre toho človeka, otvorí si účet a ide investovať, no nie je to také jednoduché. Ono, keď človek sa v tom 100% nevyzná, tak poviem, tak je dobré obrátiť sa na profesionála, či už je to privátne bankovníctvo, alebo je to nejaký skúsený finančný sprostredkovateľ, alebo nejaká iná investičná spoločnosť. Človek si vraj vytvára investičné portfólio. Mohli by ste vysvetliť, čo to investičné portfólio vôbec znamená? Investičné portfólio je súbor aktív, do ktorých človek investuje. To znamená, že medzi tieto aktíva patria akcie, dlhopisy, reality, zlato, v súčasnosti už aj kryptomeny a podobne. Musím sa v tom všetkom vyznať? Nemusíte. Keď investujete cez profesionála, tak ich úlohou je, aby sa v tom vyznali, aby mali naštudované tieto veci, aby sledovali ten trh za vás, aby dohliadali na vaše investičné portfólio. Ako máme začať s nejakými menšími čiastkami alebo hneď si zobrať nejakú väčšiu čiastku, dať ju tam a teraz čakať, čo sa udeje? Toto vždy záleží od možností konkrétneho človeka. Pretože keď niekto má k dispozícii iba, ja neviem, 50 eur mesačne na investovanie, nech investuje. Keď niekto má k dispozícii 100 000 eur na investovanie, nech ich investuje. A áno, keď človek rozumne zainvestuje, tak treba tomu dať potom čas a čakať, nech prídu tie zisky. Spomínali ste hneď v úvode pojmy ako privátne bankovníctvo. Aký je rozdiel medzi tým, čo je privátne bankovníctvo, čo sú to podielové fondy, asset managementy? Hovoríme aj o finančných sprostredkovateľoch, ktorí sa môžu starať o to investičné portfólio, alebo brokery. Tam ide o to, že privátne bankovníctvo je nejaký segment banky, ktorý má na starosti tú najbonitnejšiu klientelu. Asset managementy sú nejaké špecializované investičné firmy, ktoré sa môžu sústreďovať tak na retailových klientov, ako aj na nejakých bonitnejších. A môžu, či už privátne bankovníctva, alebo tieto asset managementy, alebo iné investičné firmy môžu investovať prostredníctvom podielových fondov, ktoré ste spomenuli, alebo prostredníctvom ETF fondov, zainvestovať priamo do akcií, priamo do dlhopisov a tak ďalej. Čiže keď máme viacej peňazí, môžeme sa obrátiť na nich. Keď máme menej peňazí, možno na finančných sprostredkovateľov, respektíve môžeme to skúsiť aj sami zainvestovať tie peniaze a zvládneme to? Tých možností je viacero. Na finančných sprostredkovateľov sa môžete obrátiť aj s vyššími sumami, aj s nižšími, podľa toho, kto sa na čo špecializuje. Na privátnych bankovníctvách, ako hovoríte, áno, s vyššími sumami. A čo sa týka samostatného investovania, a to odporúčam jedine ľuďom, ktorí sa vyznajú v týchto veciach, pretože ono, celý tento investičný biznis je odvetvie ako akékoľvek iné. A keď v ňom chcem byť úspešný, musím mať nejaké vedomosti, nejaké skúsenosti, sledovať trh a tak ďalej. Pretože účet sa otvoriť dá, vie to ktokoľvek, ale už úspešne, dlhodobo a udržateľne investovať, to už také jednoduché nemusí byť. Hovorili sme o tom, že sú rôzne typy toho, ako sa dá investovať. Koľko za to človek zaplatí? Koľko sa minie na poplatkoch v rôznych týchto typoch investovania? Toto je veľmi individuálne. Záleží od firmy, od banky, ale mohol by som povedať, že také základné poplatky sú v prvom rade správcovský poplatok, to sa tak nazýva management fee, čo je nejaký ročný poplatok, ktorý človek platí vždy. Je to hlavne teda pri fondoch, či už sú to podielové fondy alebo ETF fondy. Ďalší poplatok, ktorý veľmi často je súčasťou, je vstupný poplatok. A potom sú to poplatky zo zisku a podobne. Tieto poplatky, takto keď to človek možno vymenuje, možno sa to zdá, že je toho veľa, ale vždy záleží na tom, aké vysoké sú. Lebo vstupný poplatok môže byť aj 1,5%, aj 4%. A už 4 je veľmi veľa, lebo potom mne, ako investorovi, bude dlho trvať, kým sa dostanem len na splatenie toho poplatku. A takisto pri ročnom poplatku je rozdiel, či je to 1 alebo 2%. Lebo všetko sa to už potom odvíja od toho, že koľko môžem za daný rok zarobiť. Čiže mal by som vždy zarábať viacej, ako sú tie poplatky. Presne. Slováci sú konzervatívni, väčšina z nás sa bojí o svoje investície. Naozaj aj v mojom okolí je veľmi veľa prípadov, že boli nespokojní s investovaním práve preto, lebo prišli o
nejaké sumy peňazí. Čo s tým, ako teda správne sa nadstaviť pri tom investovaní, aby som nemal neustále v sebe ten strach, že jednoducho skôr prerobím, ako zarobím? Základ je, buď sa v tom človek vyzná a investujem si sám, ale vtedy môže sa mi stať presne to, že ťažko sa mi môže niekedy spať, či som si dobre vybral investíciu a tak ďalej. Ale keď zverím svoje peniaze a svoje investičné portfólio profesionálom, tak potom je na nich, aby tie peniaze zarábali. Chápem, že ľudia môžu mať obavy, áno, Slováci konzervatívni sú a aj z rôznych objektívnych príčin môžu mať nie dobré skúsenosti, možno z prvých, 7, 8, 10 rokov fungovania našej republiky. Následne kurz slovenskej koruny bol v nevýhode pre investorov. Takisto potom prišla kríza 2008-2009, čiže sú to objektívne príčiny, na základe ktorých ľudia sa môžu obávať investovať, ale v súčasnosti už je veľmi veľa serióznych a dobrých investičných možností. A dá sa to. A napríklad aj krízy. Ľudia sa zvyknú pýtať na krízy, že či sa majú obávať nejaké krízy. Ono, krízy sú bežnou súčasťou toho, čo sa na trhu deje. Keď človek investuje dlhodobo, tak môže na kríze dokonca aj zarobiť. Môže na kríze aj zarobiť, presne tak. A musí ju hlavne vydržať. Lebo keď viem, že som neinvestoval do žiadnych špekulácií a nerobím žiadny hazard na burze, tak kríza prejde, každá jedna kríza prešla a trh v dlhom období rastie. Dobre, tu hovoríme o tom, že tie výnosy z toho nie sú nejakým spôsobom predvídateľné, ale sú aj produkty na trhu, ktoré si dávajú fixný úrok. Hej, dnes sú to napríklad fondy, ktoré sú postavené na realitách a tak ďalej. Dá sa naozaj povedať, že to sú úroky, ktoré potom na konci dňa z toho dostaneme? Tam si treba dávať v takýchto prípadoch pozor, že cez akú firmu človek investuje. Lebo áno, rôzne firmy ponúkajú rôzne fixné výnosy, častokrát hovoria o tom, že sú garantované. Len treba si uvedomovať to, že keď investujem, nemám sa pozerať iba na výnosy. Čo veľa ľudí robí. Treba sa pozerať aj na podstupované riziko. A dokonca tomu riziku by som povedal, že treba venovať trošku viac pozornosti ako tým výnosom, pretože môže byť lákavé, keď mi niekto ponúkne 8% na nejakej zmenke alebo na nejakom dlhopise. Len je otázka, že čo za tých 8% ja dostávam. Či je to riziková investícia, alebo nie. Lebo s vyšším rizikom ide vyšší výnos. Banky, taký najočividnejší príklad nejakej garantovanej investície je terminovaný vklad. Tam banka povie človeku, že na 2 roky dajte sem peniaze, dostanete 0,2% ročne. 0,2. Toto oni kvázi garantovať vedia, pretože vedia, že tie peniaze, keď ich použijú na trhu, zarobia 1, 2, 3, 4% a 0,2 klientovi dať vedia. Ale keď mi niekto už garantuje 8, alebo hovorí, že to bude fixný výnos, treba už sa nad tým zamyslieť a zdvihnúť obočie a byť obozretný.